Dobrý deň, volám sa Olga Golubničaja. Dnes vám ukážem, na čo je potrebné dávať pozor pri príprave na odber vzoriek slznej tekutiny pri samotnom odbere a pri skladovaní vzoriek. Pozorne si pozrite toto video a ak budete mať akékoľvek otázky, obráťte sa na spoločnosť Tripie Medicon. Teraz si rozoberieme práve uvedený príklad odberu vzoriek slznej tekutiny. Ako je známe, bez riadnej prípravy v živote nedosiahnete nič zmysluplné. Preto je potrebné pacientov na odber dôkladne pripraviť. Najmenej 3 hodiny pred odberom vzoriek by si pacienti nemali umývať tvár, napríklad sprchovaním alebo opachovaním. V deň odberu vzoriek a až do jeho vykonania by nemali pacienti používať očné kvapky. Okrem toho, oblasť tváre okolo očí musí byť bez akejkoľvek kozmetiky. Teraz vám podrobne vysvetlím, ako odobrať vzorku slznej tekutiny na následnú laboratórnu analýzu. Na odber vzoriek si určite dajte sterilné rukavice. Používajte iba sterilné testovacie prúžky, napríklad také, aké sa používajú na Schirmerov test. Testovací prúžok vsuňte za dolné viečko pacienta, na tento účel dolné viečko jemne potiahnite nadol. Vyhnite sa akejkoľvek kontaminácie vzoriek, napríklad komunikáciou s pacientom, zatiaľ čo držíte testovací prúžok v rukách alebo kontaktom testovacieho prúžku s lícou pacienta. Na tento účel požiadajte pacienta, aby po vložení testovacieho prúžku medzi jeho dolné viečko a oko sa pozeral nahor so zavretými očami. To pomôže testovaciemu prúžku zostať v horizontálnej polohe a nedotýkať sa tak líca. Nechajte testovací prúžok medzi dolným viečkom a okom pacienta, kým na jeho stupnici nedosiahne 20 jednotiek, čo zodpovedá 20 mm. Vstrebávanie slznej tekutiny testovacím prúžkom môžete uľahčiť jemným naklonením hlavy pacienta smerom nadol. Ak sa po 1 minúte nedosiahne 20 jednotiek, tak zapíšte dosiahnutú individuálnu hodnotu. Vytiahnite testovací prúžok tým, že opäť jemne potiahnete dolné viečko pacienta jednou rukou nadol a druhou rukou vyberiete testovací prúžok. Ak je to možné, odoberte vzorky postupne z oboch očí. Hneď po odbere vzoriek ich vložte do malých sterilných skúmaviek, napríklad do skúmaviek typu Eppendorf. Odobraté vzorky pacienta vložte do 2 samostatných skúmaviek. Nakoniec mimoriadne dôležitá je aj fáza, ktorá bezprostredne nasleduje po odbere vzoriek, a to ich správne skladovanie. Hneď po odbere slznej tekutiny je potrebné vzorky zmraziť. Teplota v mrazničke by mala byť -20 stupňov Celzia alebo nižšia. Prajem vám veľa úspechov a teším sa na našu ďalšiu spoluprácu.